nedotáčavý šmyk. Je to záležitosť, ktorá sa nám stáva relatívne často v zime alebo v takých tých prechodných obdobiach, kedy buď máme ešte pneumatiky nesprávne obuté, prípadne nás prekvapí počasie. Ako sa zachovať v takejto situácii? Čo robiť, keď máme v tej zákrute prívysokú rýchlosť a jednoducho potrebujeme chytiť späť tú trakciu? V prvom rade základná vec vysvetlenia šmykov. Máme nedotáčavý a pretáčavý. Nedotáčavý šmyk je šmyk prednej nápravy. Čo sa týka predokovky, zadokovky alebo štvorkovky, ten šmyk v podstate sa rieši rovnako aj sa prejavuje rovnako. To je úplne jedno, aký máš pohon, či to je fakt, že predokovka, zadokovka alebo štvorkovka. Prejavuje sa to úplne rovnako. Správne riešenie v prvom rade, nikdy to nepreháňať s rýchlosťou, lebo každá jedna zakrúta sa jazdí pod plynom. Ale to je po A a po B je pomaly do zakrúte a rýchlovo. My neučíme ľudí, aby nejako krízovo brzdili pred zakrutou, ale stačí si, aj keď nemáš, ja neviem, správne pneumatiky, že v lete letné, v zime zimné, ubrať plyn. To je úplne základná vec v rámci toho, aby si sa nedostal do nedotáčového šmyku. A keď už ideš príliš veľkou rýchlosťou, tak samozrejme pribrzdím si, ale vždy do rovných kolies pred zakrutou. A keď už prechádzam cez zakrutu, tak idem len čisto na miernom plyne, alebo mám úplne dole nohu z plynu, ale samozrejme zaradená rýchlosť tak, ako to má byť. Žiadna spojka, absolútne žiadne veci, alebo si vyradzovať pred zakrutou, to sú úplne blbosti a hlúposti, čo ľudia robia takéto základné chyby. Mal som také aj kvázi feedbacky od autoškôl, alebo teda od čerstvých účastníkov autoškôl, že ich to tak učili, že majú si vyrazovať. Nie, absolútne. Ty vždy musíš ísť cez zakrutu so zaradenou rýchlosťou a hovorím, buď mierny plyn, alebo úplne, že dáš dole nohu z plynu a prechádzaš len na zotrvačnosť motora a zotrvačnosť vlastne auta. Ale čo sa týka samostatného nedotáčavého šmyku, keď už sa do ňoho dostaneme, vlastne znamená to, že predná náprava, predné pneumatiky nám strácajú adhéziu, grip s vozovkou a vlastne my natočíme volant v smere zákruty, ale zrazu auto ide rovno. Veľa ľudí robí chybu to, že ešte viacej natočia ten volant v smere zákruty a to je tá najväčšia chyba, ktorú ľudia robia, lebo strácajú vlastne styčnú plochu pneumatiky s vozovkou a tým viacej prehlbujú ten nedotáčavý šmyk. Správne riešenie, včas ubrať plyn, ale ubrať plyn takým štýlom, že doslova a prudko dáš dole nohu z plynového pedálu a len počkáš určitý časový interval, je to tak maximálne do jednej sekundy a očičko sa ti krásne chytí. Samozrejme, zase je to v závislosti od rýchlosti. Keď to brutálne preženie s rýchlosťou, bohužiaľ, tam si len štatista. Áno, a už to ide von. A v podstate počas toho šmyku, alebo keď už sme v tej brinde, tak to poviem, tak... V tom prúseri, tak môže pomôcť v podstate, ak máme dostatok času vyrovnať kolesa a dúfať, že by sa to chytilo? Tam je to len... Pokiaľ máš elektronický systém ESC, podľa nového, alebo teda starý názov ESP, a ty ako keby si aj tak nestihneš to, lebo tá krízová situácia fakt 1-1,5 sekundy bude trvať celá. A ty keby si vlastne vyrovnal volant a pokiaľ máš aktívny systém ESC, tak v momente ten najmodernejší systém ti vie riešiť tri kolesa zároveň. Si zober, že ty mu vyrovnáš a ten systém ESP, ty mu akože ukážeš cestu, že chceš ísť rovno. A on v tom momente začne všetko robiť preto, aby ťa to tvoje vozidlo dostalo kvázi tam, kde si mu natočil kolesa, v priamom smere. Mm-hmm. Čiže ten elektronický systém bude robiť všetko preto, aby si sa dostal rovno. Preto správne riešenie nedotáčavého šmyku, natočiť volant v smere zákruty, s volantom nerobiť absolútne nič, mať ho stále natočený len v smere zákruty, ubrať plyn. Nič viac, nič menej. Ubrať plyn a dúfať. Ubrať plyn a dúfať. Samozrejme, vždycky je to závislosti od rýchlosti. Keď to proste prepáliš s tou rýchlosťou a je tam nejaká zmena adhezie, alebo ako sme sa bavili, že zmena počasia na jeseň a že ráno to býva, už to býva také primrznuté, tedy jediná vec, pokiaľ máš ešte letné pneumatiky, tak prosím ťa, nechoď rýchlo. Ano. Radšej si pribrzdi, ako som povedal, do rovných kolies a prechádzaj to na nižšej rýchlosti, vlastne celú tú zákrutu a ako náhle vyrovnávaš volant, tak pridaj plyn a môžeš ísť preč. Ale pokiaľ to preženeš s tým a ešte budeš aplikovať brzdenie do toho, čiže veškerá hmotnosť vozidla zo zadnej nápravy sa ti presúva na prednú, ty to odľahčuješ a hrozí ti tam veľké riziko pretáčavého šmyku. Lebo sa zlakneš a v momente, ak to odľahčíš, zmena adhezie a letíš do pretáčavého šmyku. Takže toto sú také základné chyby vodičov, ktoré robia. Takže nikdy
nikdy nebrzdiť do natočených kolies, nikdy. Radšej si pribrzdiť pred zakrutou do rovných kolies a každá jedna zakruta sa prechádza pod plynom, ale pomaly do zakruty a rýchlovo. A keď už nastane ten prúser, ako mu hovoríme nedotáčavý šmyk, včas ubrať plyn. Doslova prúdko dať dole nohu z plynového pedála. To je zatiaľ jediné a najlepšie riešenie na zvládnutie nedotáčavého šmyku. Čiže koniec koncov, keď sa to už deje, len ubrať plyn. Áno. A podľa možnosti prúdko. Áno, áno. Poďme si to teda ukázať. Dobre, akú si dáme nájazdovku? Do 35-40 km. 35-40. A uvidíš, že v momente ťa začne šmýkať. 30-35 ešte drží a nad 35 už ideš do šmýku. A dupereš plyn a krásne. Pustil som plyn a SPčka to zrovnalo. Áno. Super. Dáme si tých 40. Ideme úplným vnútrom. 40, ideme von, jednočným volantom. Pustil som plyn akurát. Ideme naspäť. Odstredivka. Vyniesie ťa v zákrute, ubereš plyn a v momente v podstate tá odstredivá sila sa stráca skoro do nuly a krásne ťa to naspäť vlastne hrne to auto na ten vnútorný okraj zákruty. Tak. A tie vibrácie, to je vlastne signál toho, že jednoducho... Áno, to je to, že vlastne tvoje auto s tebou komunikuje, že som na hranici ovládateľnosti, už som v šmyku a ty vtedy máš ubrať plyn. Vidíš, uber a krásne to auto naspäť stiahne na ten vnútorný okraj. A to je aj krásne je vidno, že tá práca s tým plynovým pedálom, nič iné nemusíš robiť, volant držíš konštantne natočený a len čisto práca s plynovým pedálom. Dobre, super. Takže stačí ubrať plyn, volant má byť stále na tom istom mieste. Áno, konštantne natočený v smere zákruty, aby sme to úplne dali na pravú mieru. Výborne. Super, tak ideme ďalej.